Na tejto strane ponúkame morský program, nadväzce, pilkre, potom tu máme rôzne gumené a umelé nástrahy, wobblery od firmy Salmo, Quantum, Zebko a Albastar. Z Birolina rotačné nástrahy, ako sú rotačky od Mepsky, Zebka, Albastaru, plandavky, väčších, menších gramáží, muškavské šnúry a nadväzce. A široký sortiment materiálu na výrobu mušiek. Čo sa týka ďalších materiálov, ktoré sa používajú, alebo teda nástrah, ktoré sa používajú pri love rýb, tak veľmi široký sortiment máme práve z gumených nástrah, či už sa to týka ripperov, bunch alebo twisterov. Veľmi široký sortiment, hlavne tých menších nástrah, ktoré sa používajú pri love menších rýb. Zároveň však ponúkame kompletný sortiment gumených rýb na rôzne spôsoby lovu, a to či už na more, alebo na slnce, alebo na šťuky, hlavátky, zubáče. Sú tu rôzne typy, rôzne prevedenia a hlavne rôzne veľkosti. Každý si dokáže vybrať to, čo potrebuje. Zároveň ku tým gumeným rybičkám sa ponúkajú špeciálne dipy, konkrétne od firmy Tandem Bites, Vinery, ktoré sa používajú presne na dipovanie týchto gumených nástrah. Sú tam rôzne prevedenia, či už sa to týka ostrieža, šťuky, zubáča, alebo sú to potom dipy, ktoré sa používajú hlavne pri morskom rybolove, na lov tresky a iných morských rýb.